to je také. Už to ide. Som tam nebol ešte vnútri. Čo je, video už toto? Už ide video. Aha, tak toto vidíme, toto vidíme Peterfield palác z konca 18. storočia, z 3. štvrtiny 18. storočia. Dlho som po ňom patral, nevedel som určiť, identifikovať, detegovať, že či ide o Peterfield palác, ale nakoniec sa mi to potvrdilo. Je to ináč rodný dom Janoša Jesenáka, ktorý sa tu narodil v roku 1800. No a potom v roku 1849 bol popravený, no a nakoniec bol prenesený do cintorín pri Kozej bráne. Ďalej vidíme dom tiež 18. storočia, ale teraz ho nevidíme, lebo sme tak zle postavení. A tam býval zase Mikuláš Esterházy v roku 1637, bol to palatín uhorský a chvíľku ho tam obýval. Tuto na ľavej strane po mojej lavici, tento barokový klasicizmus, to je taký palác, De Paoliho palác z roku 1775-1776, je to jediný mestský palác v Bratislave, ktorý má aj nádvorie vo vnútri. Má nádvorie a jediný má aj záhradu okrem nádvoria. Ináč, tuto je pamätná tam, prosím? Socha je na nádvorí. Áno, socha je tam. Áno, od Ľudmily Cvengrošovej, nie je tam socha. No a ináč je tu pamätná tabuľa od Chrťana z roku 1961, ktorá hovorí o tom, že tu odštartoval svoju závratnú kariéru Franz Liszt ako 9-ročný v roku 1820. Ináč, toto je rodný dom napríklad aj Jozefa Karola Ludovita Habsburgsko-Lotrinského, čo bol arci vojvoda, narodil sa tu v roku 1833. No a on sa tak veľmi zaoberal uhorskými cigánmi, napísal o nich aj takú stať. Tak, a sa zdá, že medzi jeho učiteľov patril Floridus Romer, zakladateľ uhorskej archeológie, ktorý sa narodil na Zámožnickej ulici, ale za to neviem naisto. Ináč sa tu možno narodila aj Maria Henrieta Habsburgsko-Lotrinská v roku 1836, to bola sestra toho spomínaného arcivojvodu, ale niektorí hovoria, že sa narodila inde, ale Holčík stále si myslí, že sa narodila tu, a nakoniec sa stala belgickou kráľovnou. Ešte túto stala pred ním taká kúria, pred týmto palácom a narodil sa na tomto mieste významný bratislavský, prešporský vynálezca Johann Wolfgang Kempelen, Leonardo da Vinci z Rakúskoho, teda z Uhorska. No, to je zatiaľ všetko. To by sme tak mali. To som o tej kúrii vôbec. Tu stála tu? Tuto, no, dobre, ale tak, no, tu sa narodil. Ja myslím, že tam je nejaký iný rok, akože kedy začal, jak sa hovoril? 1820. Natáčaš? Áno, ale už to stopneme. Si nevedeli,